Tak ja som volám Miroslav Šingera, dnes vám porozprávam o tornádickej supercele, ktorá sa vyskytla na východnom Slovensku v októbri minulého roku. V podstate tento prípad bol zaujímavý z viacerých pohľadov. Ten najzaujímavejší je to, že či bolo možné spraviť dobrú predpoveď tohto prípadu. A na úvod ale je nutné najskôr vlastne pomenovať, že ako také tornádo súvisiace s mezocyklónou supercely môže vzniknúť, aby ste potom rozumeli teda tomu, že čo analyzujem a o čom rozprávam. Zrejme viacerých z vás už túto problematiku trošku ovládate, čiže pre niekoho to bude možno trochu opakovanie, niekto sa naučí možno niečo nové. Potom prejdem teda ku konkrétnej analýze a dokumentácii prípadu, teda čo sa stalo, aké máme záznamy a tak ďalej. A nakoniec zhodnotím možnosti predpovede, že či sme boli schopní niečo spraviť alebo nie. Teda cesta bude pomalá, kľukatá, ale dúfam, že som moc odborne neprestrelil a že viacerí z vás to úspešne pochopíte. Čiže na úvod, ako taká tornádo genéza supercele prebieha, tak máme tam tri základné podmienky. Prvou podmienkou je samozrejme rotujúci výstupný prúd, teda musíme mať tú supercelu, aby sme potom mohli vôbec uvažovať o tom, či môže vzniknúť tornádo zo spojené alebo nie. Potom musí dôjsť k vzniku rotácie pri zemskom povrchu, respektíve v tých najnižších hladinách. A nakoniec musí dôjsť k spojeniu týchto tej prízemnej rotácie s tou rotáciou výstupného prúdu. Postupne vysvetlím jednotlivé časti. O supercelách som tu už mal jednu alebo dve prezentácie na tomto seminári, čiže a supercely predpokladám poznáte ich črty, aké podmienky vedú k ich vzniku, čiže to nemusíme si rozoberať. Tu by som len podotkol, že pri supercelách nie je nutné, aby bolo v prostredí veľa cape, teda veľa energie dostupné pre konvekciu. Tam stačí naozaj iba, aby tá bunka vznikla a potom už supercela tým, že rotuje, tak si vytvára podmienky sama a je to skrz vorticity. Vorticitou popisujeme rotáciu v meteorológii na takej mikroškále a tým, že tam tá rotácia vznikne v tých stredných hladinách oblaku, tak tam dochádza k výraznému poklesu tlaku vzduchu, čo podporuje výstupné pohyby. Čiže supercela je potom už živená práve tou tlakovou poruchou a nie s tlakom, ako sú hnané ostatné bunky, ktoré teda rotáciu po výstupných prúdoch nemajú. No a dnes vám chcem vysvetliť, že nie je vorticita ako vorticita. Poznáme dva základné typy a pre nás je zaujímavý len ten jeden z nich. Nenašiel som, alebo neviem, či existuje nejaký český ekvivalent, slovenský veľmi nie, čiže sú to anglické pojmy crosswise a streamwise vorticita. To je asi najťažší slajd, čo tu mám, takže potom to už bude jednoduchšie. Tak tá crosswise vorticita, ako znázorňuje aj táto animácia, predstavte si to tak, že máte nejaký kotulajúci sa objekt, možno lepšie ako nejaká lopta je fľaša, a máme tam jeden vektor je pohybu, ten vidíme jednoznačne. A druhá dôležitá vec je os rotácie toho objektu. Čiže v tomto prípade smeruje do plátna tá os rotácie. Čiže keď si predstavíte tú kotulajúcu sa fľašu, tak ona sa pohybuje povedzme týmto smerom a tá fľaša rotuje okolo osy, ktorá je v tomto smere. Čiže tie vektory sú kolmé na seba. A to je prípad crosswise vorticity, kdežto streamwise vorticita. Tam je dôležité uvedomiť si, že tieto vektory sú paralelné. To znamená, dobrý príklad je lopta amerického futbalu, že keď tú loptu hodíte, tak ona sa pohybuje týmto smerom a takto sa súčasne aj točí, čiže teda ten vektor ukazuje rovnako, ako je vektor pohybu. Čiže to je streamwise vorticita. To sú horizontálne tie osy tam nakreslené. No práve tá streamwise vorticita je tá, ktorá podporuje rotáciu, rotujúce výstupné prúdy, tornáda. Čiže tu sa snažíme vždy nájsť a podľa toho aj predpovedať takéto javy. No a ako ich v prostredí rozlíšiť, na to potrebujeme zasa vedieť, čo je hodograf a helicita. Helicita je v podstate vyjadrením tej streamwise vorticity.
s využitím holografu. To vám ukážem ako, ale helicita všeobecne teda pomenúva schopnosť tekutiny aj tiecť a zároveň sa stáčať. Čiže je to naozaj to, ako som to opisoval, aj tu streamlined vorticitu. No a helicita nám samozrejme super celé. Máme výstupný prúd a tlakovú poruchu, vďaka ktorej potom tá supercela vie ďalej existovať. No a samotný vodograf. Predpokladám, že meteorológovia z praxe už poznajú, ako sa konštruuje, tak len tak pre vás, čo to teda nepoznáte. Tu máme tie čiary po 5 metrov za sekundu a keď máme napríklad takýto profil vetra, tak do toho grafu nanášame vektory v tých jednotlivých hladinách. No a hodograf jednoducho zostrojíme tak, že pospájame tie jednotlivé vektory. A ten strih vetra, ten, ktorý sledujete tých 0 až 5 alebo 6 km, tak to je celá tá čiara v tomto prípade. Teda v každom prípade od 0 po 6. No a helicita je potom táto plocha. Sledujeme, tá helicita nás zaujíma iba v tej oblasti, alebo v tej časti troposféry, ktorá je toková pre tú búrku. To znamená, ten vtok vzduchu sa odohráva väčšinou v tých spodných 2-3 km. Štandardne sa teda používa helicita do 3 km, niekedy je to od 1 do 3 km, niekedy je to až od povrchu. A v podstate to už závisí, že ako si to zadefinujete. No a v tomto prípade máme hodnotu 70 metrov na druhú sekundu na minus druhú. No ale toto je helicita, ktorú generuje prostredie. My ešte musíme uvažovať o tom, že tá búrka sa v prostredí nejako pohybuje, čiže musíme započítať aj jej pohyb. Povedzme pre supercely odkláňajúce sa doprava, aby ten vektor pohybu vyzeral nejako takto. No a nás potom zaujíma to relatívne prúdenie voči tej supercele. Nie v prostredí, ale voči tej supercele. Čo zažíva proste tá supercela v tom prostredí, keď sa v ňom pohybuje. No a tu keď vykreslíme helicitu, tak tá helicita je menšia ako v tom prípade predtým, bo tu máme rovný hodograf. Naschvál som vybral prípad, kedy vyjde tá relatívna helicita menšia ako tá helicita samotného prostredia, aby ste videli dôležitosť znázornenia toho, že treba pochopiť, alebo treba sa sústrediť na to, čo zažíva tá búrka v tom prostredí, alebo tá supercela, niečo generuje samotné prostredie. Tu potom vpravo sú ešte teda vykreslené prúdenie, teda čo zažíva priamo tá supercela. Vidíte, že dolu je prúdenie až okolo 15-17 metrov za sekundu, to je ten vtok vzduchu do nej. Keď sa to teda pričíta, ten je pohyb k tomu prúdeniu v tých spodných hladinách. No poďme teraz na iný prípad. Všimnite si, ako zmením to prúdenie v tých spodných 2 km. Trošku slabšie, viacej sa stáča a ten hodograf potom bude vyzerať takto. Teda helicita je tu 50, trochu nižšie ako v prípade predtým, takže keď zarátame aj pohyb samotnej bunky, tak tá helicita je viac než dvojnásobne vyššia. A toto je typické prostredie pre supercely odkláňajúce sa doprava. Alebo po štiepení tá supercela, čo ide doprava, tak tá prežíva ako supercela, tá, čo ide doľava, tak tá väčšinou končí ako obyčajná konvektívna bunka. Teda má životnosť pár desiatok minút väčšinou. No a ako vidíme tú streamwise zložku na tom fotografe? Tak tá streamwise zložka, dám to naspäť, je, keď máme tieto jednotlivé vektory prúdenia, kolme na ten hodograf. Tak vtedy je to streamwise vorticita a keď sú rovnobežné, čo v tomto prípade to nie je rovnobežné nikde, ale povedzme, že v tom 6. kilometri by to bolo tak pol na pol. Lebo by to ukazovalo presne medzi teda ani kolmo, ani paralelne. Čiže tam by bolo časť crosswise a časť streamwise. Ale pre nás je dôležité to, čo sa deje v tých spodných hladinách a napríklad v hladine 0 na povrchu, tak tam je celá vorticica, čo je takto generovaná, je streamwise v tomto prípade, lebo je to kolme na tú čiaru hodografu. Čiže takto vieme rozlíšiť prostredie, či je to streamwise, crosswise a podľa toho
potom aj sa dajú predpovedať určité parametre. V tomto prípade, ešte čo som nepovedal, keď je hodograf takýto zakrivený, tak supercely, ktoré vznikajú, majú silnejšie výstupné prúdy ako tie, ktoré vzniknú v prostredí, čo sme mali tu predtým. Tu by nebola uprednostňovaná žiadna bunka. Obidve, čo by vznikli po štiepení, tak by sa správali naďalej ako supercely, ale boli by zrejme slabšie ako tá, ktorá by vznikla tu, teda ten right mover, tá, čo sa pohybuje potom doprava. No a čo sa potom deje s streamwise vorticitou? Supercele, tak tu máme pripravenú streamwise vorticitu, ktorá nám priamo ide do výstupného prúdu a hneď je využitá, hneď podporuje ďalšiu tlakovú poruchu, ešte viac klesá v oblasti tlak. Teda toto je prostredie, ktoré hľadáme pre supercely a je dôležité aj pri tornádach. O tom si budeme hovoriť teda teraz. Ako vzniká rotácia pri povrchu? No možno toto je ešte taký náročnejší slide. Rotáciu vo výstupnom prúde teda už máme a rotácia pri povrchu nám vzniká tak, že najskôr je nutný, aby bol zostupný prúd už prítomný. Teda nemôže sa stať, že supercele vznikne tornádo spojené s mezocyklónom a ešte tam nie je zostupný prúd. Ten zostupný prúd je kľúčový, pretože presne na tomto rozhraní toho predného zrážkonosného zostupného prúdu máme výrazný gradient meteorologických prvkov, predovšetkým čo sa týka veličín stavovej rovnice, ako je teplota, hustota a tak podobne. A práve v tejto oblasti je silný šok vzduchu. Čiže tam je nejaká línia s výrazným gradientom a v tejto oblasti, teda keď si predstavíte, ako padajú tie zrážky, a tu je to prúdenie na tú supercelu, alebo na ten zostupný prúd, tak tu je výrazné rozhranie, výrazný gradient v teplote aj v hustote. No a tam nám vzniká postupne tzv. Barofúdna vorticita. Teda najskôr nám vznikne takto horizontálna vorticita, to si predstavte, neviem, napríklad ako na Všelsklade alebo niečo podobné. Tam je tiež proste rozhranie a postupne dochádza k kontaktu so zadným zostupným prúdom a ten zadný zostupný prúd postupne stláča tú vorticitu smerom k zemskému povrchu a otáča jej vektor do vertikály. Čiže z horizontálnej vorticity, ktorá sa generuje niekde tu a postupne ide smerom k tej mezocyklóne alebo k tej oblasti, kde by vzniklo tornádo, sa stáva vertikálna. A toto je iba pri povrchu. Ešte to nemáme teda prepojené spolu. Čiže dôležité, tohto si treba zapamätať teda, že dôležité je, aby tam už bol zostupný prúd. Ináč nie je šanca na tornádo. Mezocyklónne teda. Tu potom ešte je taká výsledky simulácie, ktoré majú demonstrovať to, že tu nie je vôbec podstatný strih vetra pri genéze tej povrchovej vorticity. Tu je dôležité relatívne prúdenie. Tu je len znázornená bublina ako teplotná porucha, ktorá teda vypadne z toho oblaku. A keď máme nejaké relatívne prúdenie, tam máme 0, 5, 10 a 20 metrov za sekundu, takže čo sa s tou bublinou potom deje a či tam vzniká nejaká vorticita na okraji alebo nie. Tak vidíme, že v tom prvom prípade tam sa tá bublina proste roztečie do všetkých strán rovnomerne, nie je žiadne relatívne prúdenie voči nej a tým pádom na tom rozhraní sa negeneruje žiadna vorticita. Potom, keď to postupne silnie na 5 až 10 metrov za sekundu, tak tam vidíme, že na tom rozhraní s tým relatívnym prúdením nám už vzniká nejaká vorticita a to je kvôli tomu, že keď si predstavíte, ako tá bublina vypadne a oproti tomu ide to prúdenie. Čiže hneď tam máme nejaké otáčanie toho prúdenia, alebo ako by som to nazval. A v takomto prípade nám tam teda vzniká tá vorticita. Ale keď už je to prúdenie príliš silné, tak to tiež nie je dobré. Je to vec nastavenia tej simulácie, oni tam tú bublinu reprezentovali iba ako teplotnú poruchu. Neboli tam žiadne kondenzačné procesy, čiže tá padajúca bublina, ako padala, tak sa oteplovala samozrejme, lebo nemali sme tam žiadne kondenzačné procesy a nebolo tam ani žiadny výpar. A tým pádom, že bolo to nejaké relatívne prúdenie, tak sa jednoducho natiahla tá trajektória a tá bublina sa oteplovala ešte viac. Čiže potom také výrazné gradienty nevznikali. Čiže
vyzerá, že také dobré podmienky, uh-huh, relatívne prúdenie v tých spodných hladinách okolo 10 m za sekundu, možno tak 10 až 15. No a teda tou tretou podmienkou je nejaké zosilňovanie vorticity v tých spodných hladinách. No a ukazuje sa, že väčšina supercieľ má teda splnené tieto prvé dve podmienky. Že aj ten rotujúci výstupný prúd a aj tá vorticita pri povrchu takto generovaná tam je, ale napriek tomu to nám nie vždy dochádza, respektíve väčšinou nie. A to je práve, dôvodom je práve tá tretia podmienka. Tu si dáme iný obrázok. Tu máme teda štandardnú štruktúru supercely a tu máme genézu vorticity pri povrchu a my potrebujeme, aby sa nejako dostala do vyšších hladín z toho povrchu. No otázka je, že ako? No ukazuje sa, že k tomu dochádza naťahovaniu vorticity alebo stíhaniu do vyšších hladín, ale stále z tých som nejako spodnom kilometri, keď tam máme práve dostatok tej streamlined vorticity v tých spodných hladinách, teda dostatok tej relatívnej helicity. A nemusí to byť dokonca ani do kilometra, ukazuje sa, že dôležité je to dokonca spodných 500 metrov. Čiže v tejto oblasti sa musí to prúdenie výrazne stáčať, ale tak, aby tam bolo dostatok tej streamlined zložky vorticity. No a čo sa potom teda deje? Keď máme takéto prúdenie, a tu streamlined vorticity aj v tých spodných hladinách, tak tá tlaková porucha v tej supercele v tom výstupnom prúde sa začne budovať aj nižšie. Teda tá mezocyklóna supercely, čo je štandardne v stredných hladinách, okolo 3 až 7 km, tak sa buduje aj do nižších hladín, do 1-2 km povedzme. No a to podporuje potom ešte viac výstupné prúdenie aj z tých spodných hladín. A na predpoveď samozrejme používame ten spodný kilometer, alebo prúdenie v spodná kilometri. No a posledná vec, čo si treba uvedomiť, je, že do tej oblasti vzniku tornáda je vťahovaný vzduch z toho zostupného prúdu. A ten je pomerne chladný. A zdvihnúť chladný vzduch je pomerne náročné. To určite viete, že keď raz prejde búrka, tak už je menšia šanca na druhú, lebo už proste je tá spodná vrstva zachladená. Ale tam nefunguje len stlak, na ktorý sme zvyknutí, ale práve aj ten strih vetra, respektíve tá strihová zložka vorticity, ktorá generuje tú tlakovú poruchu. A keď je výraznejšia, ako je tá tlaková zložka, tak vtedy dochádza k naťahovaniu tej vorticity do tých vyšších hladín. Teda tá tlaková porucha musí generovať výraznejší výstupný pohyb, ako generuje zostupný ten chladný vzduch, čo tam proste je na tom zemskom povrchu. No a dôležité teda je, aby bol ten zostupný prúd teplejší a aby bola nižšia výstupná kondenzačná hladina. Nie je to kvôli tomu, že je kratšia vzdialenosť od Zeme po základnom oblaku, ale je to kvôli tomu, že keď tá padajúca bublina padá do vlhkého vzduchu, tak je tam menší výpar a menšie vychladzovanie a teda dopadá na Zem teplejšia, ako keby bola základňa oblaku vysoko, je tam dlhá cesta na zemský povrch, čiže výpar má možnosť viacej vychladzovať tú bublinu vzduchu a preto je menšia šanca, že vznikne tornádo. Toto je napríklad dôvod, prečo LP supercely produkujú málo tornád. Lebo jednoducho ten slabý zostupný prúd je síce slabý, ale dostatočne vychladí tú spodnú hladinu a jednoducho je pomerne malá šanca, aby ju zdvíhala. Ale tak LP supercela má okrem toho ešte aj ten predný zostupný prúd, ten zrážkonosný, podstatne slabší, čiže je tam viac dôvodov. No dobre. A teraz sa už môžeme dostať k samotnému prípadu, keď teda aspoň trochu rozumieme tomu, ako vzniká tornádo v supercelách. A budeme sa snažiť teda nájsť podmienky, ktoré som práve popísal. Čiže v tomto prípade bolo územie Slovenska na juhozápadnom okraji tlakovej níže, ktorá bola vyjadrená aj pri zemi, aj vo vyšších hladinách niekde v oblasti Pobaltia. Bol výrazný gradient vo všetkých hladinách, čiže bolo veľmi silné také západné až severozápadné prúdenie. Keď sa pozrieme na
Sinopy, tak teraz najprv, kde bolo to tornádo, teda ono bolo niekde tu na krajnom východe Slovenska a teda bude nás zaujímať práve táto oblasť. Vidíme, že podmienky nebo vie čo, prosný bod 8 stupňov, teplota 12-14, ale tá výšková instabilita, respektíve teplotný gradient vo vyšších hladinách bol pomerne výrazný, 7 stupňov na kilometer je celkom dosť a vo výsledku tu dávalo keď nejaký 500 zhruba v tej oblasti. Od pohľadu počítania teda. Tu mám ešte aj vertikálny strih vetra, ale teraz nás ten nezaujíma, k tomu sa dostaneme postupne. Ale teda podmienky na vznik hlbokej konvekcie alebo kopovitých oblakov boli vhodné. Keď sa vrátime späť k tým synoptickým meraniam, tak všimnite si, že všade je približne západné prúdenie, akurát v tejto oblasti máme prúdenie východné až južné. Čiže vidíme, že sa tam už niečo zaujímavé začína odohrávať a budeme si preto analyzovať veterný profil. Najskôr je nutné povedať, že naša stanica aerologická, ktorú určite všetci poznáte, nie je reprezentatívna pre oblasť krajného východu Slovenska. Dôvody sú dva, je to pomerne ďaleko a je nadmorské výšky o 600 metrov vyššie. Čiže tie naše kľúčové hladiny, ktoré nás pri tornádach zaujímajú, v tej sondáže proste nemôžeme vidieť. Čiže tu máme opäť tú oblasť, čiže tu je sondáž a tu máme ešte radar. Radar je trochu bližšie, ale žiaľ aj trochu vyššie. Čiže z neho tiež vieme generovať profil vetra, ale už je to bližšie, čiže to je trochu reprezentatívnejšie, no napriek tomu tie spodné hladiny tam nemáme. Čiže tie ostatné stanice, čo sú tam popísané, tak tie budeme používať na rekonštrukciu podmienok, ktoré v oblasti panovali a v tých vyšších hladinách budeme používať teda pochopiteľne tie merania, lebo v tých vyšších hladinách sa toho zase až tak veľa nedieje, aby to nebolo reprezentatívne aj pre ďalšie skôr problematické sú tie spodné hladiny. Tak tu máme sondáž. Vidíme, že naozaj tá rýchlosť vetra s rastúcou výškou výrazne silne a už v nejakých 2 km okolo 23 m za sekundu, kdežto v spodných hladinách alebo v tej doline, v kotline Popradskej, tam úpal vietor rýchlosťou len 7 m za sekundu západný, čiže máme, len takto máme strih vetra 15 m za sekundu na nejaký 1 celá niečo kilometra. Čiže naozaj výrazný strih, ale vidíme, že to nie je žiadne stáčanie. No a ešte ďalšia vec. Tu máme ešte profil vetra z radaru Kojšovská hoľa. Tu nie sú namerané hodnoty úplne všade, alebo musíte tam mať nejaký oblak alebo niečo, čo proste zachytí tie pohybujúce sa šastnice. Ale tie výsledky naozaj z tej oblasti, kde ten oblak tam bol, tak boli podobné ako aj z tej sondáže, čiže môžeme použiť aj jedno, aj druhé, veľký rozdiel v tom nebude. No ešte čo je zaujímavé si všimnúť, kde by ste odhadovali výšku oblaku podľa tej sondáže? Pokade budú tie hlboké, tie kumulonimbyrásti? 10. No, koľko? 10. No, tam vidíte výraznú stabilnú vrstvu, niekde tu je. Čiže naozaj aj tie kumulonimby boli pomerne plitké, keby sme teda ešte nevedeli, čo sa ide diať. Ale vieme, že 5 km bohate stačia na búrku. Malečko by nic lovino, ten okamžik. No, tu je zjavný neporiadok. Sú tu teda merania vetra, ale len smer vetra nás zaujíma. Rýchlosť bola súdnym spodom na 2 až 5 m za sekundu na všetkých staniciach. Mal som to podrobnejšie zanalyzované, ale nakoniec som sa rozhodol to iba takto prezentovať a ukážem vám teda, čo je dôležité. Nízky tornáda bol zhruba tu, tam niekde v strede tohto časového intervalu. A jednotlivé merania, ktoré sme použili na rekonštrukciu hodografu, sú nasledovné. V oblasti, kde sa vyskytlo to tornádo, tam máme pomerne dosť staníc v tých spodných hladinách. A vidíme, že to je teda meranie smeru vetra bolo podobné. A bolo to tesne pred tým tornádom, čiže tam sa to dalo použiť. Proste ako prišla tá búrka, tak
po ten čas sa to dalo použiť, ale tie ostatné stanice, napríklad tá stanica Zlatá Baňa, ju som používal preto, síce je trochu ďalej, ale má dobrú nadmorskú výšku niekde medzi týmito dvomi, okolo 600 metrov nad morom, čiže táto stanica sa dala použiť, lenže problém bol, že tam už nabehla tá konvekcia skôr a tie podmienky sa potom kvôli tomu zmenili. Čiže tu som musel používať údaje len do tej 12. No a čo sa týka Košovskej hole, teda to, kde máme radar v tých 1200 niečo metrov, tak tam vidíte, že ten smer vetra sa veľmi nemenil. Čiže tu naozaj nie je úplne dôležité, že z akého času zoberieme tie merania. No a čo nám teda vyšlo? Tak tu je rekonštrukcia prúdenia v jednotlivých hladinách. Keď si to vykreslíme do hodografu, tak to vyzerá nejako takto, že vidíme, že naozaj je tam opäť ten konkávne zakrivený hodograf, vhodný pre tie pravostáčajúce sa supercely. A keďže máme, na to ukážem asi na ďalšom slajde, no helicita by vyzerala takto do tých 3 km. Keď tam samozrejme pridáme aj pohyb, tak vyjde ešte viac, zhruba 130. A čo je dôležité, v tom spodnom kilometri je takmer polovica tej helicity. Čiže toto sú naozaj veľmi vhodné podmienky, pretože keď ak vznikne supercela, tak je dosť veľká šanca, že môže vzniknúť aj tornádo. Ja som teda ešte takýto hodograf na Slovensku nevidel nikdy, takže neviem, čo by som neočakával v danej situácii, ale jednoducho vyskytlo sa to, tak to môžeme analyzovať. No a čo bolo príčinou takýchto podmienok? Príčinou bola mezoškálová brázda, ktorá zasahovala na východné Slovensko od severu a pred ňou samozrejme bolo prúdenie východné až južné a za ňou potom juhozápadné, západné až severozápadné. A postupovala smerom na juhovýchod. A tu už je niekde tam nad Ukrajinou, je tam aj nejaká uzavretá izobára dokonca. Ale ten krok izobár je 1 hektopaskal, lebo naozaj bolo to dosť nevýrazné, ale napriek tomu to takto výrazne modifikovalo prúdenie. No a dôležité je, že tá brázda bola veľmi plitká. Toto je v hladine 1000 hektopaskalov, teda 100 niečo metrov nad morom. A teraz, keď budeme preplikávať, tak pôjdeme do vyšších hladín a uvidíte, že tá brázda už vyššie vôbec nie je. Akurát nám silne gradient výrazne. Čiže vidíte, že no, pokade sa dá identifikovať, no ešte možno 950, možno 925 hektopaskalov. Čiže naozaj veľmi plitučká a modifikovala prúdenie teda len v tých úplne najspodnejších hladinách. No a gradient silne a s tým nám práve silnil aj ten strih vetra. Na čo sa teda udialo? Môžeme sa ísť teda konečne pozrieť na ten stav. Najprv bez komentára. No, supercela vznikla už niekde tu, už tam je vidieť rákovité echo. Už teraz. Niekde na to, teda táto bodka, teda tento krúžok, to sú Michalovce. Takže niekde v tej oblasti. A to tornádo vzniklo až tu. A čo nám ukazuje? Jestli chceš len vyšnúť ako zvládko. Ale to je v sebe. Tu sú Michalovce. A tu bola oblasť, ktorú zasiahol tornádo. Čiže tá nás bude zaujímať viac. No čiže tu máme supercelu. Jednoznačne tu vidíme zadný, teda predný zostupný prúd, ktorý je teda zrážkonosný, zadný, ktorý má menej zrážok, alebo takmer žiadne. Potom vtok do oblaku a ambulité echo samozrejme. No a typická oblasť, kde sa v rámci supercely vyskytuje tornádo, to je niekde tu. My sme mali neskôr správy o tom, že tu obec zasiahla nejaká smršť búrková alebo veterná, a nevedeli sme teda úplne presne, čo sa tam stalo, ale po zhliadnutí týchto radarových záberov to už vyzeralo jasnejšie. Bolo evidentné, že žiadne zámrzty sa tu nevyskytovali v tejto oblasti, pretože tie by mohli byť skôr tu. Tu veľmi nie, to je práve typická oblasť, kde môžu byť škody tornádom. A tie škody boli aj veľmi lokálne a práve
To bolo tiež ďalší argument, že prečo by to mohlo byť tornádo. No a potom samozrejme výpovede ľudí a fotografie dokázali, že to skutočne tornádo bolo. Tu sú potom vertikálne rezy, kde sa nám potvrdilo, že tá bunka mala len 5 km. Zaujímavé je všimnúť si, že ten balný dvíd, ktorý idem, teda tá oblasť toho výstupného prúdu, bola až do hladiny 3 km. Čo by som teda na takúto plitku bunku nečakal, že v toku bude mať až 3 km, keď je celá 5 km vysoká. Čiže to je naozaj extrém. No a samozrejme, veľmi silná rotácia, sú hodnoty až okolo 30 metrov za sekundu, čo tiež je asi najvýraznejší rotujúci výstupný prúd, čo sme videli na Slovensku. Takto pekne to nevidno, väčšinou je tam iba šum a možno to poznáte, takže naozaj toto párkrát sa podarí, možno 20%, možno 10%. No čo sa týka bleskov, očakávateľne veľmi málo, kvôli tomu, že teda bola pomerne plitká. No a teraz samotné škody. Tu vidíme oblasť, kde tornádo vzniklo a kde zaniklo. Tu je teda rieka Uch, tu je kraj. No a celá obec Lekárovce je orientovaná, respektíve tá hlavná, hlavná ulica je orientovaná v smere od severozápadu na juhovýchod. No a tak sa rozhodlo tornádo, že je to pre mňa nepoznávny vec. Máte červené bodky. To by ste nezávideli. No, červené. Ja sme zabijeli od toho mám. Červené bodky to sú škody na nejakých budovách, majetkoch a tak ďalej. Tie zelené sú zase na porastoch, stromoch, rastlinách a nejakých ďalších veciach. Najväčšie škody teda boli zhruba v týchto dvoch oblastiach. A v tej prvej máme aj videozáznam. Ak to teda pôjde. Ale neviem, či to pustí. Pustím to. Pustím to staré. Tam chceš to vedieť na tú druhú obrazovku? Hej, vydržal, ešte sa mi to... No, tuto sú zrážky predného zostupného prúdu. Vidíte, že pár kvapiek, to je zrejme z toho hákovitého echa. Tornádo príde niekde, stade to. Lenže nebude skondenzované. Čiže bude vidieť len zvírený prach. Ak sa bude pohybovať takto. No to smere tak. Zľava doprava. Čiže najskôr je zaujímavé si všimnúť ten vtok do toho tornáda, tieto kríky, ako ktorý aj tie stoly smerom niekde sem. Po tých spodných hladinách to tornádo nasáva predmety najskôr k sebe a potom ich vymrščuje od seba. Už to tu vidno trochu. Teraz je to v tornáde. Takto to vyzerá v tornáde. A vidíte pekne slniečko. Zaujímavé, že ten pes našiel naozaj najbezpečnejšie miesto v celej oblasti. Nejak to dobre zhodnotil. Ty budeš schopný. Potom ešte druhé video. Ten pohľad na ten istý smer, len je to tak na kraji tej budovy, čo bola vpravo. Zobáčeš sa. Zase vidieť ten vtok do toho tornáda, čo začína. Tam pokračujeme. Nič ich nevyruší. To je výkon. To je tá strecha, ktorú mi tam otrlo potom vpravo, na jej tieni. Bude vidieť, že kedy ten... A tento robotník bude ešte niekde súštom.
Šípky, tak tam spadli celé stodoly. Nejako takto. Zrejme nie kvôli tomu, že tam niečo odfúklo stade, ale skôr nejakým napätím, ktoré to tornádo spôsobilo tým silným strihom, ktorý je okolo neho. Tri sme také tam identifikovali. Zároveň občas zaujímavý, že sa tie zbortejte a tá strecha zostane. Hej, no veď práve kvôli tomu si myslím, že to skôr nejako rozkrývalo, kvôli tomu to spadlo. Takže to si z dieťach stodol moc nepotrebovalo. To tu sme ešte odhadovali, že aké mohlo byť široké to tornádo. A teda tie najzdielnejšie škody boli tak 280 metrov od seba. A najmä táto na severe tejto oblasti je zaujímavá. Pretože tu teda sme identifikovali savý vír, ktorý mal priemer možno že 10-20 cm. A je to z videa screenshot, ale to video je také, že takto to točili a strašný chaos, tí východňari tam nadávali. Oni tam splašili. Ešte nevideli vaše videa. No a tu je potom, v rámci toho videa sa mi podarilo spraviť screenshot, kde vidno túto strechu a chvíľu ju už nevidno. A tento savý vír sa teda pohyboval takto na sever. Čiže to vyzerá, že to bolo na prednej strane toho tornáda, keď práve prechádzalo oblasťou. A teda určite to súviselo s tým tornádom, nemohol to byť nejaký gastronom. No a tá na juhu, teda najvzdialenejšia, tak to zobralo strechu a padla aj časť steny. Nevyzerá, že je v najlepšej kondícii tá budova, ale stačilo to. Čiže podľa toho sme asi identifikovali, že aké široké mohlo byť tornádo. Tu je ešte jedno video, ktoré vám pustím. Ale neviem, nakoľko to bude vidieť, lebo ten kontrast je pomerne slabý. Na začiatku bez platné zábery. Toto už odchádza z obce, to bolo úplne zadná strana v podstate toho tornáda. Ukrajina. A vidieť na takúto rotáciu v tomto smere. Toto je zhruba 150 metrov. Ale vidíte, žiadny panel, nič. Prach, iba prach. Říkám, pečení střecha počká, hlavně to je potřeba na tom. A tu to ještě, že to nikdo udělá. A ten dlouhý už nemusí. Stejí střechu. No, trochu to dám. Cítí. Dáš mi duhou! Tornádo s duhou! No, to je dobrá. Dobre, to bolo to video. To je teda ten rozmer, že nejaký rozhľadujúci. Pekný buď. To nevidno. No a teda k pointe. Čo teda, ako to videli modely? Vidíme, že nie je veľmi šťastné, nikde nebol žiadny východný vietor. Všade boli dolu zložky západné. Čiže to nevyvolalo potom nejaký požadovaný strih vetra, na to by mohlo tornádo vzniknúť. Teda tu ešte raz tá helicita v tých reálnych podmienkách. V tom 1 km skoro polovica a podľa modelu nič. Čiže naozaj nejak
pozeráte, lebo toto je v podstate vietor je parameter, ktorý si viete pozrieť aj na zajtra, hej, že tu predpoveď. Nemusíte čakať, kým tá vlúka vznikne, či ten potenciál by sa dal odhadnúť, keby bola tá predpoveď teda lepšia, čo teda nebola. Ale na Supercelli samozrejme ten strih bol dostatočný. No a príčinou toho, že to model zle odhadol, bol fakt, že táto plitučká brázda bola trošku ináč orientovaná v modeli ako v reále, ale ten rozdiel, vidíte, nie je bohejaký, je veľmi malý, ale teda ja si to vysvetľujem tak, že kvôli tomu neviem si predstaviť, čo iné by vie to rozpoznalo ako tlak plus orografia, takýto teda na väčšej škále. No a záverom, teda najskôr nejaké fakty o tom tornáde, tak u nás ide o prvé zdokumentované supercelárne tornáde, doposiaľ nemáme žiadny takýto potvrdený prípad, toto je teda prvý, spôsobil veľké škody, ale len, našťastie len v jednej obci, tornádo životnosť malo do 10 minút, kým prešlo celou obcou a potom za tým už Užhorod, za slovenskými hranicami a tam teda nepozorovali žiadne tornádo, nič, čiže ani škody. Čiže dala sa odhadnúť, že ako asi koľko existovalo. Rýchlosť mala tak 35 až 40 km za hodinu, teda aj supercela podľa toho aj tornádo. Identifikovali sme teda vhodné podmienky pre tornádo genézu. To prostredie sa inak volá High Shear Low Cape, je často veľmi podceňované. Polovica veľkých prípadov štatistika z USA je teda v takomto prostredí a najviac zlyhaní v takomto prostredí. Lebo keď nevidíme 3000 cape, tak nič. Ja rozumiem. To samý ako to tornádo první na prokázaný supercelárny, co práve tam spracovával Martin v tom 2000, to je ten problém sondáž. No a teda nemusím opakovať, môj mom boli zle predpovedané strihové podmienky a to sme naozaj spúšťali všetky modely, čo si viete predstaviť. GFS, ECM, Aladdin, nehydrostatické modely. Žiadny to proste dostatočne nepredpovedal. Teda záverom, že tie podmienky sa dali na základe toho, že už tých synopov vidíme, že ten vietor je tam iný ako predpovedal model, tak možno tak 3 hodiny pred udalosťou by sa dalo uvažovať o tom, že a, je tu iné prúdenie, je tam silnejší strih, ako očakáva model, že ak sa vyvinie nejaká búrka, tak bude mať dobré podmienky, na to aj bola supercelou, možno malá šanca na tornádo. Ale teda už keď tá supercela vznikla, čo bolo zhruba tak takmer hodinu pred tým, ako vyprodukovala tornádo, tak naozaj v takých podmienkach už je dosť veľká šanca. Čiže záverom, ak máte dostatočné vedomosti a viete, že takéto podmienky tam sú, tak sa dá očakávať, že mohlo v oblasti vzniknúť tornádo. Samozrejme, v väčšine prípadov nevznikne. Aj za takýchto podmienok, naozaj len v málo prípadov to tornádo vhodí, ale aspoň vedieť, že tá pravdepodobnosť tam je reálna, že nie je ten, ako vraví Chuck Roswell, Rebuy model, Die by model, pretože kto sa spoláhne na predpoveď modelov, tak a nepozrie si teda tie aktuálne podmienky a nekonfrontuje tie modely s nimi, tak sa mu prihodí niečo veľmi nečakané, napríklad ako aj v tomto prípade. A to už je záver. Tu je ešte teda odchádzajúca, supercela, tu je prichádzajúca do úzoru, čiže predná, zadná strana, je to zhruba v tom istom čase. A to je teda všetko odo mňa.